vlastne dnes si povieme niečo o bunkovom strese. Vlastne stres je v súčasnosti vážny problém množstva ľudí a myslím si, že ako taký ho nikomu netreba predstavovať. Na úrovni organizmu, a teda aj človeka, ho vieme definovať ako súbor fyziologických reakcií, ktorým telo reaguje na nejaké podnety, ktoré vyhodnotilo ako možnú hrozbu. Takéto faktory, ktoré vlastne spôsobujú vznik stresu, sú rôzne, či už to nejaký problém v zamestnaní, alebo v škole, finančné problémy, zdravotné problémy, alebo súčasná situácia. A vlastne hlavnou funkciou stresu je pripraviť bunky alebo pripraviť organizmy na život ohrozujúce situácie. Súčasný moderný človek je v takýchto situáciách vystavený ale málo relatívne. Skôr teda ho považujeme, teda pociťujeme práve pri takých situáciách, ktoré v podstate život neohrozujú. A preto v súčasnosti stres viac ľuďom škodí, ako pomáha. On teda, čo také tie bunky? Ako sme si povedali, aj oni teda môžu byť v strese. A z čoho? Veď predsa oni nepíšu písomku pred každým delením, ani nestoja v nejakej zápche v krvnom obehu. Tak čo v nich reálne spôsobuje stres? Tu sa teda musíme vrátiť k tej takej jednej z prvej definícií, ktoré som povedala. A to je to, že teda stres pripravuje organizmus na život ohrozujúce situácie. Naše bunky sa v takejto situácii ocitajú denne a dokonca oveľa častejšie, ako by sme si to možno že my mysleli. No a stres vlastne im pomáha takéto situácie prekonávať, ale nesmieme zabúdať na to, že naše bunky nie sú nejaké postavy z Marvel komiksov, čiže oni vedia nejaké podmienky prekonať, vedia sa niečomu prispôsobiť, avšak keď už je toho na ne priveľa, tak vlastne sa už vzdávajú a teda podstupujú programovanú bunkovú smrť. To ale nie je predmetom dnešnej prednášky. My sa dneska porozprávame o niečom, čo je teda takým nejakou formou stresu, ktoré ste možno že nepočuli a taká celkom bežná a nazýva sa oxidačný stres. Povieme si teda niečo o tom, čo je to ten oxidačný stres a ako v bunke vzniká, ako sa mu bunka bráni, či sa mu reálne vie brániť a čo sa vlastne v nej deje počas toho, ako je v oxidačnom strese. No a na konci si povieme niečo aj o takom zaujímavom fenoméne, ktorý sa týka nielen oxidačného, ale akéhokoľvek stresu a nazýva sa adaptívna odpoveď. Tak, ako sme si povedali pri organizmoch, tak aj pri bunkách si najskôr definujeme, čo je to stres. Pri ľuďoch sme si povedali, že stres je vlastne súbor fyziologických reakcií. Pri bunke však je to súbor biochemických reakcií, čiže takých, ktoré prebiehajú na úrovni bunky. Takými spúšťačmi stresu v bunkách je niekoľko, môžeme ich zaradiť do takých štyroch veľkých kategórií, a to sú mechanické poškodenie a potom pôsobenie biologických, chemických, ale aj chemikálnych agensov. Toto môže byť pre mnoho ľudí také možno že nezrozumiteľné, ale v podstate to zahŕňa všetky situácie od pôsobenia vírusu, čiže biologického agensu, cez pôsobenie nejakých toxických látok, ako je napríklad alkohol, čiže chemické agensy, až po pôsobenie napríklad UV žiarenia, teda fyzikálneho agensu. V minulosti bol tak najviac a intenzívne študovaný práve teplotný alebo tepelný stres. Podľa neho boli vlastne nazvané také kľúčové proteíny, ktoré bunke pomáhajú prekonať stres, ako tzv. Heat shock proteíny alebo označované niekedy aj chaperóny. Boli vlastne intenzívne študované na rastlinách a práve pri tom, keď boli rastliny vystavené v vysokej teplote. A poďme si teraz povedať, že prečo je tá teplota ako taký stresor pre tie rastliny. Ako vieme, tak vlastne v bunkách musí byť zabezpečená stálosť prostredia, tzv. Homeostáza. To je vlastne, že tie podmienky nesmú dôjsť nejakému výkyvu razantnému takýchto podmienok. Je to z toho dôvodu, že mnohé procesy, ktoré v bunke prebiehajú, potrebujú mať zabezpečenú určitú teplotu. Napríklad také proteíny. Oni vlastne na to, aby správne fungovali, musia sa správne poskladať. Toto skladanie zabezpečuje vznik väzieb medzi jednotlivými aminokyselinami v rámci proteínu. Ako na vznik takýchto väzieb je potrebné buď dodávať, alebo teda odoberať energiu. No a teplo je energia. Čiže predstavme si, že takýto proteín sa dostane do prostredia, kde nastane alebo ide vyššia teplota, porušia sa mu väzby, ktoré tam vzniknúť mali, a naopak vytvoria sa také, ktoré tam byť nemajú. Proteín sa vlastne zmení, v podstate bude vyzerať trošičku inak, čo sa nazýva aj konformácia, čiže dôjde k zmene konformácie. Takto zle zložený proteín už potom nemusí vykonávať svoju funkciu správne. A čo teda spraví tá bunka? Teoreticky a tak možno, že intuitívne nás napadne, že môže ten proteín proste zdegradovať a vytvoriť nový.
No, no to nastáva problém, pretože tá teplota v tej bunke je stále vysoká, čiže aj ten vzniknutý proteín sa pravdepodobne nezloží správne. Po druhé, čo tam je teda takým druhým problémom, je, že bunka potrebuje veľa energie na to, aby ten proteín vytvorila. A na čo vlastne ho má tú energiu plýtvať, keď pravdepodobne sa aj teda ten proteín znova zloží zle. Takže druhú možnosť, ktorú využije, a využije ju teraz skôr, je práve využitie týchto šaperónov, čiže tých heat shock proteínov. To sú proteíny, ktoré využívajú energiu na to, aby tento zle poskladaný proteín rozložili a v podstate zložili ho tak, ako by mal byť. Čiže oni vlastne porušia nejaké tie väzby, ktoré tam byť nemajú a vytvoria tie, ktoré tam pôvodne byť mali. No, a prečo vlastne toto celé bolo študované na rastlinách? Predstavte si, že teda tú takú typickú rastlinu, je to sesilný organizmus. To znamená, že vlastne zostáva tam, kde to semienko padne, tam ona vyklíči a rastie. Nevie si vybrať, či proste semienko napríklad púpava, či odveje niekam na betón, kde nebude mať dostatok vlahy, bude tam veľmi teplo, alebo naopak niekde pod strom zaveje. Čiže ona musí prijať tie podmienky také, aké sú. Nemôže proste odtiaľ len odísť. Nevideli ste predsa púpava, ako vytiahne korene zo zeme a proste si odkráča preč. A práve na to, aby sa takýmto podmienkam prispôsobovala, využívať aj tieto heat shock proteíny. Poďme už teda k jadru prednášky a teda k nášmu špeciálnemu typu stresu, ktorým bunka reaguje nielen na tie podmienky vonkajšieho prostredia, ale aj na zmenu podmienok vnútorného prostredia. Ako sme už povedali, tak tento typ stresu sa nazýva oxidačný stres. Taká úplne knižná definícia, ktorú vám povie každý bunkový biológ aj o polnoci, je, že oxidačný stres je narušenie rovnováhy medzi koncentráciou oxidantov a antioxidantov v bunke. Antioxidanty sú vám už možno, že pomerne známe, hlavne teda v súčasnosti, keď aj v reklamách sa hovorí o tom, aké sú prospešné a teda sa nachádzajú v rôznych výživových doplnkoch. A ako vieme, tak sú to vlastne sú to látky, alebo teda molekuly, ktoré dokážu vychytávať z buniek také tie zlé molekuly, čiže tie oxidanty. Avšak tento vzťah medzi oxidantmi a antioxidantmi nie je len taký čierno-bielý a oxidanty nemôžeme nazývať len ako zlé molekuly. To prečo teda nie sú len zlými, si povieme aj neskôr v prednáške. No, aby na to, aby sme teda pochopili, ako dochádza ku vzniku oxidačného stresu v bunkách, musíme sa pozrieť trošičku hlbšie do bunky, konkrétne až k mitochondriám a k bunkovému dýchaniu. Bunky nedýchajú rovnako ako my ľudia, ona nechytí a nenafúkne tú mitochondriu kyslíkom a nevyfúkne z nej oxid uhličitý. Bunkové dýchanie je výraz, ktorý sa používa pre popísanie procesov, pri ktorých dochádza ku vzniku energie. Ona vlastne v procese v bunkovom dýchaní vytvára takéto molekuly, ktoré sa nazývajú ATP alebo adenozín trifosfát. Môj učiteľ na strednej škole ich zvykol volať ako také konzervy energie, pretože bunka si v nich ukladá energiu v týchto makroergických väzbách. Keď ju potrebuje uvoľniť, tak len odštiepi z konca túto poslednú fosfátovú skupinu, nazývanú ako gamma-fosfát, a energia sa uvoľní. No a práve toto ATP vzniká v procese v tomto bunkovom dýchaní, v mitochondriách, pri vlastne takomto elektrontransportnom reťazci. Celkovo teda proces bunkového dýchania je extrémne náročný, nielen pre bunku, ale možno aj pre nás na pochopenie. A teda nám stačí vedieť len to, že pri procese vzniku ATP dochádza k uvoľňovaniu veľkého množstva elektrónov. Tieto elektróny bunka musí niekam ukladať. A ukladá ich práve na kyslík za vzniku tzv. Reaktívnych foriem kyslíka, ktoré sa niekedy označujú aj ako radikály. Tu v tabuľke môžeme vidieť vypísané niektoré z týchto radikálov, alebo teda reaktívnych častíc. A teda bunka ich má extrémne veľa, tu vidíme aj teda, že ich stabilitu, ako dlho sa v tej bunke vyskytujú. Ale pre potreby dnešnej prednášky nám budú stačiť len dva radikály alebo dve reaktívne častice, a to sú peroxid a peroxid vodíka. Peroxid vodíka vám je už pravdepodobne známy. Tento superoxid možno, že niekomu áno, niekomu nie. Ale ako vidíme, tak sa teda veľmi podobá na molekulový kyslík, len s tým rozdielom, že tu má naviac túto bodku a mínus. Mínus označuje to, že na tento bežný molekulový kyslík bol násilne prilepený jeden elektrón, a tá bodka označuje, že to je radikál. Teda častica, ktorá je nespokojná v takomto stave, je nestabilná a chce sa vrátiť späť do stabilného stavu. No a ako sa do toho stabilného stavu vráti? Je to veľmi jednoducho, a teda tak, že ten jeden elektrón, ktorý bol na ňu násilne prilepený, prehodí na nejakú inú časticu, na nejakú inú molekulu a poškodí ju.
Tieto častice sa nám možno že zdajú také patologické, alebo teda, že v tej bunke sa vyskytovať nemajú. Ale opak je pravdou, oni sú pre ňu celkom bežné. Tak sme si povedali vlastne, že tento superoxidový radikál vzniká vlastne pri bunkovom dýchaní, čo je teda typický dej pre bunku, ktorý musí prebiehať. Je taká zaujímavosť, že vlastne človek s hmotnosťou 70 kg vyprodukuje až 2 kg superoxidu za rok. Ono sa nám to možno, že teraz zdá ako relatívne málo, však 2 kg nie je tak strašne veľa a nie je to ešte za rok. Avšak musíme si uvedomiť, že superoxid je malá častica. A teda keď si to prepočítame, tak v tých 2 kg sa nachádza až 3x10 na 28 týchto superoxid. No. Dali, tak tieto superoxid, tieto reaktívne častice sú častice, ktoré sú v bunke, sú jej vlastné, sú proste jej častice. A preto musíme mať nejaké možnosti, akými ich dokáže eliminovať. A na to používa také rôzne antioxidačné mechanizmy. Celkovo ich vlastne vieme rozdeliť do takých dvoch veľkých kategórií, a to na neenzymatické a enzymatické. V podstate je medzi nimi rozdiel len v tom, že tie neenzymatické sú malé molekuly, ktoré bunka dopraví do miesta výskytu práve týchto oxidantov a vlastne dovolí tým oxidantom prehodiť na tieto molekuly ten jeden elektrón. Následne vlastne dôjde k takému zmene týchto neenzymatických tých antioxidantov, môžeme ich tak slangovo povedať, že sú vlastne pokazané, ale ona má niekoľko spôsobov a to, že buď ich degraduje, alebo to robí oveľa častejšie, ich vlastne opraví a potom ich znova môže použiť. Naopak, tá druhá skupina, čiže enzymatické antioxidanty, sú veľké proteínové komplexy, sú to veľké enzymy a v podstate dokážu degradovať tieto reaktívne častice, tieto oxidanty tak, že ich vrátia späť do pôvodného stavu a okrem nich ešte vytvoria aj nejaké iné stabilné molekuly, najčastejšie je to opäť ten molekulový kyslík. Pre lepšie pochopenie si to však môžeme ukázať už na konkrétnych príkladoch. Tak napríklad sme si spomínali už ten náš notoricky známy superoxidový radikál. Bunka má na enzym, ktorý ho dokáže teda degradovať a ten sa prekvapivo nazýva superoxid dismutáza. Tento enzym dokáže vychytávať dve tieto superoxidové častice, spojí ich s vodíkovými kationmi a dochádza k vzniku peroxidu vodíka a molekuly kyslíka. Lenže peroxid vodíka, sme si povedali, teda, že tiež jedna z tých reaktívnych častíc. Tak potom prečo to teda robí? Prečo z jednej častice vytvorí druhú časticu? Ono odpoveď je jednoduchá aj to v tom, že peroxid vodíka pre tú bunku taký sám o sebe nie je až tak nebezpečný. V podstate nebezpečný len preto, že ona vlastne v bunke prebiehajú určité deje, pri ktorých sa z toho peroxidu vodíka stáva extrémne reaktívna častica nazývaná hydroxylový radikál. Lenže tu sa opäť ukazuje múdrosť buniek a to v tom, že na superoxid dismutázu aktivitou sa naväzuje ďalší enzym, ktorý sa nazýva kataláza. Tento enzym dokáže rozkladať takto vzniknutý peroxid vodíka a z neho vytvára už vodu a kyslík. Bunky majú veľmi veľa takýchto rôznych antioxidantov a to, ktorý použijú, závisí od toho, ktoré tieto oxidanty sa jej vyskytujú vnútri a koľko ich je, či potrebuje ich zdegradovať rýchlo alebo skôr pomalšie. Pre porovnanie si ešte môžeme ukázať aj tie neenzymatické antioxidanty a konkrétne jeden taký najznámejší nazývaný glutatión. Glutatión je vlastne proteín, ktorý má vo svojej štruktúre aminokyseliny s tylovými funkčnými skupinami. To sú tieto SH skupiny. Do takých štandardných podmienok, keď sa v bunke nevyskytujú oxidanty, tak sa tieto funkčné skupiny nachádzajú v takomto stave, čiže ako SH. Ako náhle sa však v bunke vyskytnú oxidanty, prehodia ten elektrón na síru, tá odhodí tento vodíkový kation, ale ten elektrón chce aj síra v druhom glutatióne a preto sa o ňu podelia alebo pobijú, proste vznikne medzi nimi väzba. Práve sa budú byť ten jeden elektrón. Takéto dva glutatióny spojené už nemôžu prijať ďalší elektrón a preto musia byť bunky zrecyklované. Bunka má vlastne enzymy, ktorými dokáže elektrón odstrániť, pridať tam jeden protón, každý zvlášť a takýto opravený glutatión sa opäť môže vrátiť späť ako enzym, ako antioxidant. A teraz si predstavme, že máme teda zdravú bunku, ktorá produkuje nejaké množstvo oxidantov, vychytáva ich rôznymi antioxidantami a teda v takejto zdravej bunke sa niečo pokazí. Napríklad to bunkové dýchanie. Nejaký proteín, ktorý je tam kľúčový, sa pokazí a teraz v tom procese začne táto bunka produkovať väčšie množstvo týchto superoxidových radikálov.
Začne vlastne tieto superoxidové radikály sa aj hromadia vnútri a teda čo ona vlastne má robiť? Tak prvé, čo nás tak možno, že intuitívne napadne, je, že začne teda produkovať tie antioxidanty. Čiže začne teda tie oxidanty z tej bunky vychytávať. Lenže ona má týchto oxidantov strašne veľa, neustále je pribúdajú. Nakoniec tie antioxidanty to proste nestíhajú. To si nemôžeme predstaviť tak, že tie oxidanty čakajú v rade na ten antioxidant, aby mohli prehodiť elektrón a potom spokojne odišli preč. Oni proste ten elektrón sa chcú ho zbaviť čo najskôr a teda dostať sa do toho stabilného stavu a dokážu ho prehodiť na akúkoľvek stabilnú molekulu vo svojom okolí a vytvárať v bunkách tzv. Oxidačné poškodenie makromolekul. A teda na aké molekuly ich dokážu nahodiť? Tak čoho je v bunke najviac? Tak väčšinou napríklad práve proteín. Pri týchto oxidačných poškodeniach proteínov to všetko prebieha približne rovnako ako pri tom glutatióne, lebo ako sme si povedali, glutatión je predsa tiež proteín. Proteíny majú vo svojej štruktúre práve tie aminokyseliny s tiolovými skupinami. Oni sú poskladané do nejakej konformácie, tie tiolové funkčné skupiny sa môžu nachádzať napríklad v takomto stave, teda že sú neoxidované. Avšak keď tam dôjde ten oxidant, prehodí na nich ten elektrón, vytvorí disulfidické väzby a zmení konformáciu proteínu. Proteín už nemusí fungovať správne. Toto sme si vlastne predstavili len na jednom proteíne. Lenže keď dôjde k bunkách ku oxidačnému stresu, čiže ku stupnutiu koncentrácie oxidantov, tak oxidanty nebudú kaziť len jeden proteín, oni proste ich poškodia viacero. A to už je problém. Okrem toho však nemusí teda poškodzovať len proteíny, ale napríklad aj lipidy. Lipidy vieme, že tvoria fosfolipidovú membránu, čiže takéto okolie, ten obal bunky. A teda naskladané sú takto tesne vedľa seba, kde sú hydrofilnými hlavičkami orientované smerom von a hydrofobnými chvostíkmi, čo sú teda reťazce dlhých mastných kyselín, sú orientované smerom dnu do dvojvrstvy. Keď sú takto tesne vedľa seba naukladané, tak vlastne v okolí bunky vytvárajú polopriepustnú membránu. Lenže, keď sa tam vlastne vyskytnú tie oxidanty, tak môžu napríklad napadnúť práve, alebo oxidovať práve tieto dlhé reťazce mastných kyselín, čo teda vznikne z toho, alebo teda spôsobí zmenu konformácie. Čiže oni sa tieto chvostíky, tieto nožičky, sa takto mierne vyklonia. Ono to možno, že nevyzerá ako nejaký vážny problém, ale tým, že fosfolipidy sú naukladané tesne vedľa seba, tak aj takáto zmena môže spôsobiť to, že sa od seba trošičku vzdialia a vytvoria v tej membráne dieru. No a z dierou v membráne, z dierou v tom, čo má tvoriť bariéru, sa veľmi ťažko pracuje, keďže všetko, čo je vo vonkajšom priestore, sa môže dostať dnu a všetko, čo je vnútri, sa cez túto dieru môže dostať von. Takto porušené fosfolipidy bunka málokedy opravuje, a teda ona ich preferenčne vymieňa za nové. Lenže už sme si povedali, že vlastne má vlastne poškodené proteíny, čiže to musí opravovať. Teraz zrazu už aj lipidy a už je to veľký problém, už nevie, čo má skôr robiť. Okrem toho však môže poškodovať aj DNA. Na to, aby sa však dostala k DNA, musí prekonať veľké množstvo bariér. Napríklad, už prvá bariéra je táto fosfolipidová dvojvrstva, čiže bunková membrána. Následne, keď sa dostanú do cytoplazmy, alebo náhodou sú tvorené teda mitochondriou vnútri v cytoplazme, tak to môžu práve poškodzovať proteíny, ktoré je tam veľké množstvo. Ak sa im aj náhodou teda podarí vyhnúť za proteínom, tak v DNA je zabalená v jadre, čiže musia prekonať jadrovú membránu, dostať sa k DNA a tá nie je holá. Ona je obaľovaná rôznymi proteínmi. Čiže oni skôr trafia práve ten proteín. Teraz to možno, že znelo, že tie oxidačné poškodenia DNA nevznikajú nejako často, ale opak je pravdou. Je to z toho dôvodu, že vlastne tých reaktívnych častíc sa tam nenachádza 10. Je tam strašne veľa a oni áno, niektoré trafia proteíny, niektoré trafia lipidy, jadrovú membránu, jadrové proteíny, avšak veľké množstvo z nich poškodí aj samotnú DNA. Je niekoľko takýchto možných poškodení DNA. Jedno z takých častých sú práve oxidačné poškodenie báz a citlivý na oxidačné poškodenie je guanín. Takto vlastne vzniká modifikovaný 8-oxoguanín a keď si ho tak porovnáme s týmto štandardným guanínom, tak vidíme, že má o tento jeden kyslík naviac. Ono to možno, že nevyzerá, že to je nejaká veľká zmena, avšak spôsobí to závažný problém a to v tom, že takýto štandardný guanín sa páruje s cytozínom, avšak tento modifikovaný 8-oxoguanín sa páruje s tymínom.
ak si to bunka nevšimne, teda nevšimne si, že namiesto guaninu má 8 oxoguanín, pokračuje v delení ďalej, namiesto citozínu tam zaradí tymín a potom v ďalšom delení už tam bude zase adenín. Čiže vznikne mutácie. Ďalšími takými závažnými poškodeniami sú aj oxidačné poškodenie iných báz, lebo na oxidačné tieto oxidanty si nevyberajú preferenčne guanín. Môžu napadať aj adenín, aj tymín, aj citozín a dokonca aj uracil z RNA. Okrem toho môžu oxidovať aj cukornú kostru DNA, čo teda vyústi v odpoveď vláknových a dvojvláknových zlomov. Preferenčné, alebo teda častejšie v bunkách vznikajú práve jednovláknové zlomy, a to z toho dôvodu, že reaktívne častice vedia disruptovať, alebo teda poškodiť, len jedno vlákno naraz. Na to, aby vznikol takýto dvojvláknový zlom, musia prísť reaktívne častice a poškodiť obidve vlákna. Ono málo kedy, alebo teda veľkou pravdepodobnosťou ho nepoškodí takto pekne oproti sebe, ako sa to ukazuje na obrázkoch, ale jedného poškodí treba tu a ďalšie o nejakých 5 nukleotidov ďalej. V takomto prípade tie dve vlákna už budú pokope držať len tie vodíkové mostíky na tom krátkom úseku. A ako vieme, tak vodíkové mostíky ako väzby sú relatívne slabé. Oni tu DNA spolu neudržia a nakoniec dôjde k ich rozdeleniu a vzniku dvojvláknového zlomu. Dvojvláknový zlom je pre bunku veľmi nebezpečné poškodenie, pretože zabraňuje pokračovať v delení. Keď sa to tak predstavíme, tak vlastne bežne si kreslíme chromozómy ako také X-ka, čiže tá jedna palička z toho X, a pritom ako dôjde k vzniku dvojvláknového zlomu, tak ako by ste ho proste rozstrihli na polovičku. Čiže z jednej molekuly má bunka zrazu dve, ktoré majú byť jedno. Toto poškodenie na to, aby ona prežila, mohla sa teda rozmnožovať ďalej, deliť sa ďalej, tak vlastne musí byť opravené. Ak nie, tak spôsobí jej smrť. Preto sa označujú aj ako cytotoxické, takže toxické pre bunky. Naopak, oxidačné poškodenie báz nezabraňujú bunky v prežívaní, skôr je vlastne len spôsobujú nejaké mutácie, preto sa označujú ako mutagenné. Lenže tu sa musíme zamyslieť nad problémom, alebo teda už celkovo nad nami, že či je pre nás lepšie to, že práve kvôli prítomnosti zlomov nám zahynie niekoľko buniek, alebo je väčší problém to, že vlastne vznikne takáto mutácia, ktorá môže vlastne zasiahnuť nejakú regulačnú oblasť, poškodí reguláciu bunkového delenia a nakoniec bude viesť teda až ku karcinogenéze. Ako som už povedala, tak tieto oxidačné poškodenia v bunkách nie sú nejaká rarita, sú relatívne časté. Ako vidíme, tak v každej bunke denne vznikne 10 až 20 tisíc takýchto poškodení. No a keď si predstavíme, že človek má približne 10 na 12 takýchto buniek, tak denne musia bunky spolu opraviť 10 na 16 až 18 poškodení DNA. No a teda akými mechanizmami dokážu takéto poškodenia opravovať? Majú teda niekoľko možných. Tie oxidačné poškodenie báz opravujú excíznymi opravami. Majú dva typy, je to bázová excízna oprava a nukleotidová excízna oprava. V podstate v princípe sú tieto dve opravy rovnaké, líšia sa len v tom, aký úsek vedia opravovať. Bázová excízna oprava dokáže vyštiepiť aj iba jednu bázu, nukleotidová excízna oprava, pri nej sa vyštiepuje len taký nejaký kratší úsek. Najdlhší možný je vyštiepiť 30 nukleotidov. V podstate je princíp pri obidvoch rovnaký, dôjde ku rozpoznaniu poškodenia, k vystrihnutiu toho poškodeného úseku. Dochádza vlastne ku vzniku jednovláknového zlomu, ktorý bunka vyplní tým, že ho dosyntetizuje DNA polymeráz. Pri tom vlastne dochádza ku vzniku takéto medzery, čiže nie je to vlákno ešte spojené. V angličtine sa práve toto označuje ako gap a na jeho spojenie potrebuje enzym DNA ligázu. Po prebehnutí tejto bázovej alebo nukleotidovej excíznej opravy je výsledok vlastne opravené vlákno, že už nie je to oxidačné poškodenie. Dvojvláknové zlomy sme si povedali teda, že sú vážnym problémom a bunka má dva možné spôsoby, akými ich môže opravovať. Jedna sa volá homologická rekombinácia a druhá je spájanie nehomologických koncov. Najskôr si teda vysvetlíme spájanie nehomologických koncov. V podstate tiež najskôr musí bunka zistiť, kde došlo ku poškodeniu, kde má tam ten zlom. Pri takýchto zlomoch vlastne dochádza ešte ku nejakým poškodeniam tých báz, ktoré sú ešte stále napojené na to vlákno, čiže ona ich musí v podstate odtiaľ odstrániť, čiže ten zlom v podstate vyčistiť. A pri tomto spájaní nehomologických koncov urobí len to, že tieto dve vlákna disruptované chytí a iba ich spojí.
Je v podstate jedno, že je tam nejaký kúsok odpadol, čo pravdepodobne odpadol. Pre ňu je vlastne oveľa nebezpečnejšie nechať ten zlom v takomto stave, ako proste ho len spojiť a žiť s tým, že niečo sa tam proste stalo, ale vieme s tým prežiť ďalej. Ako vidíme, tak vlastne tento typ oprav nie je nejaký presný. Druhý, to je tá homologická rekombinácia, je už oveľa presnejšiu, sa označuje ako presný spôsob opravy. V podstate ten prvý krok je rovnaký, je to v tom, že musí to miesto toho zlomu vyčistiť. Následne k tomuto spôsobu oprav je potrebná prítomnosť buď homologického chromozómu, čiže toho druhého rodičovského, alebo, čo je pre ňu ešte lepšia alternatíva, je prítomnosť sesterskej chromatídy, čiže už aj by bola po prebehnutí S fázy. Keď tam náhodou teda nájde ten homologický chromozóm, tak ona rozpletie toto disruptované dvojvlákno, rozpletie vlastne ten homologický chromozóm a jedno z tých vlákien vlastne včlení do toho homologického chromozómu. Hľadá, že kde už nájde ten homologický úsek, čiže ten konkrétny úsek, ktorý sa jej pokazil na tomto druhom chromozóme. Keď ho nájde, dosyntetizuje to, čo je chýba, vráti sa späť k tomuto druhému vláknu, zlepí si to dokopy, dosyntetizuje si ten úsek už podľa tejto matrice, podľa tohoto templátu, ktorý si vytvorila v homologickom chromozóme, dosyntetizuje, zalepí a vlastne po tom poškodení už nemá ani stopu. To, že ktorú z týchto dvoch oprav bunka použije, záleží od mnohých faktorov a takou zaujímavosťou je, že ľudské bunky preferenčne používajú spájanie nehomologických koncov, čiže ten nepresný spôsob opravy to tento, a kvasinky používajú preferenčne práve homologickú rekombináciu, čo je toto. Tak. Si stále hovorili o tom, aké sú oxidanty zlé molekuly, že proste spôsobujú poškodenia, bunky sa ich snažia eliminovať, ale ona ich aj potrebuje, oni majú svoje funkcie v bunke. A takou veľmi dôležitou funkciou oxidantov je, že sú to signálne molekuly. To znamená, že oni dokážu preniesť signál z bodu A do bodu B a povedať tej bunke, že sa niečo deje. Hneď si môžeme vlastne aj povedať, že prečo sú tie oxidanty také veľmi dobré, alebo prečo sú také dobré signálne molekuly. Poprvé je to preto, že sú to relatívne malé molekuly. Čiže oni dokážu relatívne rýchlo a efektívne prejsť z bodu A do bodu B. Predstavme si to napríklad na tom našom superoxide. Vzniká pri bunkovom dýchaní. Keď sa niečo v tomto procese pokazí, jeho koncentrácia teda narastie a on sa dokáže veľmi rýchlo dostať z tej mitochondrie do cytoplazmy a teda zdvihne sa jeho koncentrácia a bunka vie, že je tam nejaký problém, musím to opraviť. Druhé je to, že vlastne sa dokážu rýchlo vznikať. Čiže hneď ako sa niečo stane, ich koncentrácia prudko stupne a bunka vie okamžite reagovať, ešte skôr ako môžu nejaké závažné poškodenia vzniknúť, ako sa to niečo tak pokazí, že to už proste bude neopraviteľné. A ďalšou a poslednou vlastnosťou je v tom, že dokážu sa rýchlo degradovať. To znamená, že ona keď zistí teda, že niečo sa pokazilo, napríklad teda v tom dýchacom reťazci, rýchlo to napríklad proteín poškodený vymení, tieto superoxidové radikály zdegraduje, navráti sa späť k rovnováhe a už vie, že už som to opravila, už nemám problém a keby sa niečo pokazilo, znova mi to tieto oxidanty dajú vedieť. Poďme sa do veľkého finále našej dnešnej prednášky a to je práve, ale budeme sa porozprávať o adaptívnej odpoveď. Možno, že to pre vás niečo také neznáme, ale v podstate adaptívna odpoveď je nejaký spôsob bunkovej imunity. Najlepšie ju definuje príslovie, čo ťa nezabije, to ťa posiluje. Môžeme si to teda predstaviť práve na našom oxidačnom strese a bunke. V laboratórnych podmienkach oxidačný stres vieme vyvolať relatívne jednoducho, a to tak, že vlastne tie bunky budeme kultivovať s peroxidom vodíka. Takáto bunka zistí, že sa niečo deje, pretože vlastne vie vnútri stupne koncentrácia týchto reaktívnych častíc, oxidantov, ona sa začne brániť. Čiže začne produkovať veľké množstvo antioxidantov, rôznych proteínov, ktoré sú zapojené v opravách a takúto situáciu relatívne ľahko prečka. No. Bunku, ktorá teda už raz sa stretla s týmto oxidačným stresom a relatívne nedávno, vystavíme účinkom peroxidu vodíka vo vyššej koncentrácii, čiže takej, ktorá už pre tú bunku môže byť smrteľná, tak ona už vlastne má pripravené tie rôzne antioxidačné mechanizmy a opravné proteíny. A keď vlastne začne tá koncentrácia tých reaktívnych častíc v bunke prudko stúpať, hneď sa vie vlastne pustiť do boja a rýchlo a efektívne ich zlikvidovať. V porovnaní s tým, taká bunka, ktorá predtým nebola vystavená účinkom toho peroxidu,
tak ona zistí, že zrazu proste sa jej tie oxidanty hromadia, vie, že niečo sa deje, musí reagovať a ona, kým všetky tieto procesy spustí, tak tých oxidantov tam bude mať toľko, že už to proste nebude zvládať a pravdepodobne ju to zabije. A ešte tak lepšie si túto adaptívnu odpoveď môžeme vysvetliť na takom príklade, napríklad ako na nás ľuďoch. Predstavte si, že už je vonku leto, 38 stupňov, vy ste niekde na kúpalisku, je vám tam teplo, tak sa chcete ísť trošku ochladiť do vody. Voda má 25 stupňov, čo teda nie je nejako málo, lenže vy keď si taký vyhriate zo slnka a teraz by ste do tej vody skočili, tak to bude pre vás šok, bude to ľadová voda. Lenže, ak by ste predtým ešte išli do nejakej takej 28 alebo 30 stupňovej vody a až z nej potom do tej 25 stupňovej, tak zrazu by nebola až taká studená a dalo by sa tam vydržať. Čiže vy by ste si na tú vodu zvykli. Rovnako si vlastne zvyknú aj bunky na tento stres. Čiže ako už som povedala, čo ťa nezabije, to ťa posiluje. Prednášku by som možno ukončila takým zamyslením sa nad súčasným trendom. Ako vidíme, tak vlastne z každej strany v rôznych reklamách nám hovoria o antioxidantoch, aké sú to výborné molekuly, čo proste pomáhajú oddialiť starnutie, vznik vrások, sú ako prevencia proti rôznym ochoreniam. A teda, že ich máme v ovoci, v zelenine, v rôznych výživových doplnkoch. Lenže predstavte si takú zdravú bunku, ktorá nemá nič poškodené, má tam nejakú koncentráciu oxidantov, svoje antioxidanty, ktoré ich degraduje. A teraz do nej vstúpia tieto nami dodávané antioxidanty. Ako ona zistí, že má problém, keď zrazu je prudko klesnú, a teda ona nebude vedieť povedať, čo sa to stalo tým, že niečo sa v nej deje, alebo práve preto, že my sme do nej niečo vložili, aby sme si pomohli. Alebo napríklad by sa pokazilo niečo v dýchacom reťazci, zrazu by prudko začal stúpať superoxidový radikál, lenže tie dodávané antioxidanty by ho stihli spolu s tým jej vlastnými zdegradovať ešte skôr, ako by si reálne ona všimla, že niečo sa deje, že ja mám problém, tým pádom by na neho nereagovala a nemusela by to poškodenie opraviť ešte vtedy, keď by jej to zachránilo život. Samozrejme, týmto nechcem nikoho odrádzať od zdravej stravy a od toho, aby jedli zeleninu a ovocie, avšak musíme sa zamyslieť nad tým, že všetkého veľa škodí. Touto myšlienkou by som už ukončila moju prezentáciu a vlastne aj celú túto jarnú prednáškovú sériu a vám ďakujem za pozornosť.